Chrápanie a únava? Ako to spolu súvisí? Chrápajúci človek vydáva určité zvuky. Okrem toho, že to obmedzuje jeho spoluspiaceho, partnerku alebo partnera, má tento človek častokrát aj zdravotné problémy, ale nieraz má aj prejavy únavy. Tí prejavy únavy môžu byť rôzne. Je ich celá široká škála. Môže to byť len jednoduchá únava po obede alebo zaspávanie po obede, spánok pri televízore večer alebo počas poobednejších hodín. Takíto ľudia sa častokrát len presunú do svojej vlastnej postele a môžu to byť aj také problémy ako napríklad znížená koncentrácia, čiže problém so sústredením sa na svoju vlastnú prácu, zábudlivosť a neraz sú to aj problémy s mikrospánkom za vontom. Prečo vlastne dochádza k týmto problémom? Človek, ktorý chrápe, jeho vytrháva z toho dobrého, hlbokého spánku a dostane sa do nižšej hladiny spánku. V podstate toto mu rozbíja spánok, hovoríme tomu, že ten spánok je fragmentovaný a z toho vzniká únava.